Považskej Bystrici dostali minulý rok mestské zákazky za 100 000 eur i niektorí mestskí poslanci. Faktúry pred pár dňami zverejnil na internetovom portáli Považská Bystrica Otvorené miestny občiansky aktivista. Mesto tvrdí, že na tom nie je nič zlé. Vo výpise faktúr figuroval názov spoločnosti jedného z mestských poslancov a dvaja ďalší poslanci. Tí si mali za právnické a stavebné služby z mestskej kasy prilepšiť od 3 000 eur až po približne 166 000 eur. Sľubujú, ako budú slúžiť občanom, nám všetkým, a v podstate po voľbách vychádza to, že slúžia predovšetkým sami sebe. Ja v tom čase, keď som sa stal právnikom na meste, som ešte poslancom nebol, takže ja v tom žiaden konflikt záujmu alebo niečo podobné nevidím. Pokiaľ tie peniaze sú vynaložené na tú vec, na ktorú slúžia, ja si stojím za to, že ja som sa na týchto zákazkách vôbec neobohatil. Poslanec a zároveň spolumajiteľ firmy, ktorá dostala od mesta najviac 33 zákaziek, na mne dvíhal telefón. Primátor tvrdí, zákon sme neporušili. Kvalita vykonanej práce je pre mňa rozhodujúca. Nič sa tam také, čo by nebolo lege artis, nestalo. Považsko-Bystričania si však o zákazkách pre niektorých mestských poslancov myslia svoje. Čistý klientelizmus. Si to prihrávajú na vlastný piesoček. Ukáže, ako je slipka, hať len po seba, nie od seba. Imba by mal stačiť len ten poslanecký plat. Je to jednoducho špinavosť. O zverejnených faktúrach sa pravdepodobne ešte hovoriť bude. Burlivú diskusiu očakávajú aj na budúco týždňovom mestskom zastupiteľstve. Z Považskej Bystrice Katarína Tekeľová, Televízia Markíza.